Žiaci cirkevnej základnej školy pripravili pre svojich rodičov a priaznivcov slávnostnú akadémiu. Mali na to výborný dôvod. Škola oslávila 20. narodeniny. Narodeninový deň odštartovali tak, ako tejto inštitúcii prináleží slávnostnou svetou omšou. Tu celebroval vzácny hosť, jeho excelencia monsignor Stanislav Stolárik. Po svätej omši pokračoval program slávnostnou akadémiou v Mestskom kultúrnom stredisku, kde v pásme spevu, tanca, hovoreného slova, spomienok na bývalých zamestnancov prebehla akadémia slávnostná, ktorá bola venovaná takej spomienke na tých 20 rokov. Počas 20-ročnej existencie školy sa jej vedenie i zamestnanci riadia krédom cez kvalitnú kresťanskú výchovu ku kvalitnému vzdelávaniu. O naplnení tohoto kréda svedčia stovky absolventov, pre ktorých bolo štúdium na cirkevnej základnej škole svätého Michala pevným odrazovým mostíkom pre ďalšie kvalitné fungovanie. Cirkevnú základnú školu som ukončila v roku 2000. Na cirkevnej základnej škole som spoznala ľudí, ktorí mi otvorili brány k môjmu terajšiemu povolaniu. Začala som recitovať, k tomuto prednesu ma viac menej priviedli moji rodičia, ale začalo sa to prehlbovať pomocou, respektíve za pomoci pani učiteľky Adamčíkovej a za pomoci jej dcery. Práve tento vplyv bol veľmi dôležitým vplyvom a zanechal vo mne rozhodnutie ďalej sa venovať prednesu a študovať slovenský jazyk a literatúru na vysokej škole. Vplyv kresťanskej výchovy sa podľa jednej z absolventiek školy premietol nielen do jej profesionálneho, ale aj osobného a vzťahového života. Ja keď som prišla na strednú školu, tak som mala pocit, že moji spolužiaci sú takí uzavretí a vytvorili si nejaký pancier. A my, ktorí sme prišli z cirkevnej základnej školy na strednú školu, tak sme boli takí otvorení, ešte sme nevedeli, že čo nás čaká tam vonku. A ja som bola rada, alebo tak s odstupom času som si tak uvedomila, že som mala dlhšie detstvo, že sme mali pevné priateľstvá, také verné alebo dôverné priateľstvá, ktoré tí moji ostatní spolužiaci na strednej škole asi ani nemali šancu mať, keďže museli sa tam ako keby brániť pred tým vonkajším svetom, ktorý som ja našťastie začala spoznávať až na tej strednej škole. To špecifikum práve cirkevných škôl je aj v duchovnej formácii každého jedného žiaka, študenta, učiteľa, zamestnanca a tak ďalej. Takže my ako veriaci ľudia sa dívame na to, že nielen rozum treba naplňať, ale aj srdce, dušu, aby kompletne sa formovala a vychovávala osobnosť človeka. Dni oslav životných jubileí sú plné blahoželaní. Aké sú priania oslávencovi cirkevnej základnej škole svätého Michala k jej 20. narodeninám? Našej jubilujúcej škole, ktorá dnes oslavuje 20. výročie, prajem veľa kvalitných pedagógov, kreatívnych a múdrych žiakov, aby bola na Božiu slávu a na česť. Chceme zapriať okrem iného aj takú pokoru. Takú pokoru, ktorá v 20-ke sa neveľmi dobre počúva. Ale je tak veľmi potrebná pre ten ďalší rozlet a rozvoj, aby človek bol schopný prijímať to všetko, čo dobré mu život prináša, ponúka a zas nejako selektovať a chrániť sa toho, čo to zlé by chcelo vniknúť do týchto priestorov a aj do týchto ľudí, ktorí ju tvoria. Takže chceme jej popriať práve túto múdrosť Ducha Svätého, ktorá sa dá realizovať iba v pokore. A naozaj aj všetkým učiteľom a zamestnancom, žiakom, rodičom a všetkým popriať, aby vždy aj po ďalších desiatkách rokov sa radi vracali na túto školu a radi na ňu spomínali.